Čaute z Incheby. Poďte sa pozrieť nástroje, ktoré sú tu tento rok, či sa sem oplatí ísť alebo nie. Ideme podľa ABCD a začíname pri Bavoráku. A rovno pri veľkej chuťovke M1000RK, to je naozaj bomba mašina. Taký nový look predných svetiel. Naživo to vyzerá za mňa krajšie asi ako na fotkách a je tam jednoznačný odkaz na auta. Poďte sa pozrieť na túto vec. 1300 GS, keď bola ešte 1250, povedal som, že GS by som si nekúpil, a keď prišla 1300, to je number one. A takýto motard z toho, toto vyzerá brutálne. Pozrite sa na to. Samozrejme, je tu aj Advik, k nemu sa musíme trošku prepracovať. Základ je totožný s GS-om, má ale úplne inú podsedlovku. 13 Boxer so shiftcamom, 149 Nm, 145 koní, čiže v podstate ten istý motor ako má GSO. Taký hranatý dizajn, čiže tí, čo ste videli na fotkách a ohrňali ste nos, zase tá motorka v reále vyzerá o mnoho lepšie. Je tu zväčšená kapacita, ako som vravil, nová podsedlovka, aby to unieslo toho viacej. Môžu tu byť elektrifikované kufre a môžete ho mať napríklad v takejto trikolore, sú tam 4 farby k dispozícii. Ostatné novinky, myslím si, že z Bavoráka môžeme čakať 1300 QR, môžeme čakať 1300 RSO, to samozrejme tu ešte nenájdeme, ale BMW stánok myslím, že stojí za to. V stánku Hondy samozrejme majú novinky, je tu Transalp, ktorý má úplne nové čelné svetlo. Za mňa tá motorka vyzerá o dosť krajšie ako bola. V princípe to, čo na nej bolo dobre, ostalo. Čiže radový dvojvalec 750 kubíkov, bezmála 100 koní výkonu, je to to isté, čo má Hornet. Trošku sa prepracovala aj zadná pružiaca tlmiaca jednotka. Motorku mám najazdenú a nájdete ju v aktuálnom, vo februárovom čísle Sveta motocyklov, čiže tam si ju môžete prečítať. A v marci chystáme ďalšiu novinku od Hondy, poďte sa na ňu pozrieť, aj samozrejme je tu aj tá NC 750. Toto je za mňa úplne, že už legenda. Není to ani najrýchlejšie, ani najsilnejšie, ani najdrahšie, ani nič naj. Ale jednoducho táto motorka odchovala, alebo ešte odchovala toľko ľudí, toľko motorkárov, že skrátka tie predaje neklamú. Veľká novinka, dostala 2 kotúče, vďaka Bohu za toto. Nie, že by to predtým zle brzdilo, ale zase prečítajte si celý test, čo je v marcovom čísle. Sú tu úplne nové plasty, úplne celá nová grafika, má to také krásne DRL vpredu. Už tu není LCDčko, ale majú TFTčko. Čiže je to presne ten istý displej, čo nájdete aj na Transalpe, aj združený ovládač, aj NX 500 má to rovnaké. Za mňa evolúcia tejto motorky, zase je to o krok ďalej. Poďme teraz to, čo je môjmu srdcu blízke. Športové motorky. Nájdete tu CBR-y, 600-ky, RRI a tá je mimochodom E-Clutch, pozrite sa na to. Čiže s automatom, v podstate, respektíve s tou automatickou spojkou. Okay. Krásny Fireblade v matnej čiernej. Toto je veľmi dobrá robota, neskutočne to ide. Carbon Edition. Mňam, mňam, mňam. Prebehneme si ešte Hornety od litra až po 750, ale na 750 poďme sa sem pozrieť. Tá má ten nový look, hej, to nové svetlo. Či je krajšie, neviem, mne sa ten Hornet s tým starým svetlom celkom páčil, akože celkom nám sedelo, ale údajne to aj lepšie svieti a je to celé lepšie. A je tu ešte novinka medzi retrážmi. Toto je brutálna vec. Táto motorka sa začala predávať v Európe, v Ázii to už bolo. Je to 350-ka. Aha, žiadny chladič. Toto je vzduchom chladená 3,5, GB 350. Pozrite sa na to zďalej, jak to krásne vyzerá. Za mňa to má veľký potenciál práve na tých našich európskych trhoch, kde ľudia hľadajú niečo nové a chcú starú osvedčenú klasiku japonsku. Takže určite Honda tiež stojí za to. Teraz sme v Taliansku, samozrejme v Ducati a nemôžem začať ničím iným než týmto Panigale V4 nová. Pozrite sa, ako to vyzerá. 216 koní, necelých 190 kg suchá váha. To je brutál. A tá Panigala, pozrite sa na to, je to všetko také zliaté, už to nie je také úplne, že surové.
ona dostala toľko tej talianskej elegancie, že normálne človek z toho odpadáva. Pozrite sa na tie výfuky a krapy, to chcete zožrať túto motorku, komplet celú. Ďalšie novinky, V2 a V4 Street Fighter, čiže náháče, ktoré netreba predstavovať. Jednoducho, keď chcete mlynček na mäso a chcete mať rovné riadidlá, tak tamto je to, čo si treba kúpiť. V2 za mňa na tej ceste asi aj využiteľnejšie a nemáte taký pocit, že vás to stále chce zabiť, ale veľmi dobré mašiny, aj jedna, aj druhá a zase nádhera. Pozrite, ako to vyzerá. Všade Öhlins, všade Brembo, krásna červená sita farba. Ideme na turistiku, pretože Ducati má tento rok aj novú multistradu V4. Ja som koncom roka si ju bol najazdiť, čiže toto je komplet S-ko, už zdvíha a respektíve mení svetlú výšku motorka, čiže ako náhle spomalíte, už sa vám zníži, už si vypína aj zadné valce, čiže je tu kopec inovácií. Čo sa týka multistrady, čo k tomu dodať? Stálica na tom cestovno-endurovom nebi a ten taliansky naturel práve v tejto kategórii predstavuje za mňa asi táto motorka. Tí, čo vám tlčie také cruiserovské alebo power cruiserovské srdce, V4, Diavel, poď sa pozrieť z tej druhej strany. Malý chalan je rovno pri tom, aha, už nám uteká. Ale toto, ježišmare, toto je brutál porno. Ten letmak vzadu, toto je jednoducho nádhera. Tí Taliani to vedia s tým dizajnom, čo dodať. Ale keby som si ja mal odtiaľto vybrať motorku, berem si Panigalu alebo Street Fightera, neviem, to by som bol na vážkach. A druhá, ktorú by som si vybral, ja som na tomto jazdil Hyper Motard Mono 698 RVčko. Toto je bomba. Toto je bomba. Toto ja by som chcel mať jednoducho v garáži. Celý test samozrejme nájdete na Motofane, dokonca aj na našom YouTube motofanvlog.sk. Rakúsky KTM-aci, silné veci pre vás nachystali, strašne veľa noviniek a aj také motorky, ktoré budú v produkcii až roku 2026, ale z čoho padnete nariť MotoGP stroj RC16 z roku 2021. Kam sa pozrete, tam je karbón, V4. Tieto mašiny zhruba okolo 260 koní a zhruba 180 kg plne natankované. Toto je brutálny kus technológie, inžinierstva, keď to takto naživo celé človek vidí. Poďte sa pozrieť na 1390-ku. Toto bude v predaji až od roku 2026, čiže úplne nový motor, bezmala 180 koní, 175, ak si dobre pamätám, tento predok. Brutálne to vyzerá spredu, zober to takto. To je jak taká príšera, akože 1290 išla jak besná. Toto bude takisto brutálne peklo. Veľmi zaujímavý stroj, ktorý není veľmi silný, ale máme tu aj 890 R-ko, ale úplná novinka. Zoberte si, to je Adventure 390. Dostal 21 vpredu, 18 vzadu. Má to myslím, že 33 kW, nejakých bezmala 40 Nm. Hej, 39. Je to tu napísané, super. A 165 kg. Ten motor KTM-acký 390 za mňa v tej kategórii v podstate nemal konkurenciu v rámci sily, ale KTM-ka teraz vyslyšala naozaj prosby všetkých ľudí, ktorí jazdia riadne enduro, aj tie technickejšie pasáže, niečo náročnejšie, že konečne tomu dala poriadny nastaviteľný podvozok a veľké kolesá. Ďalšia veľmi zaujímavá vec. Môžete to mať aj v 125-ke. Hej. Toto je verzia enduro a môže byť aj takéto SMC-čko. Za mňa táto 390 SMC, akože to keď máte 18 rokov toto a bývate v Bratislave, tak ako extrémne zle podľa mňa s týmto robíte. Čiže toto vyzerá úplne super a poďme ešte dozadu. Nikto tu okolo tej motorky není, akože nechápem prečo. RC 990, toto má v podstate rám z Duke'a R-kového 990-ky, radový dvojvelec s rozhádzanou klukovkou, úplne nový model v rámci KTM-ky, mal by byť dostupný asi myslím, že až 2026, 103 Nm má tá motorka a 95 kW. Vyzerá to, ako keby to bola 300. Jednoducho, je to maličké, útle a bude to mať brutálne veľa, podľa mňa, sily. Hlavne kvôli tomu krúťaku
Čiže určite, keď budete v Inchebe, neobíte oranžové KTM. Kawasaki sú priekopníkmi v pokročilých technológiách. Aj v našom magazíne Svet motocyklov mohli ste nájsť test tejto krásky Z7 Hybrid a Ninja 7 Hybrid. Sú to dvojičky, ktoré majú hybridný pohon. Môžete to tu vidieť naživo. Baterka, ktorá je v tej spodnej časti, taká predĺžená kývna vidlica a dokáže si to fungovať aj na elektriku, aj na spalovák, aj na obidve naraz. Celkom zaujímavá vec. Novinka, ktorá podľa mňa bude zaujímať veľmi veľa ľudí, je nový motor 1100 od Kawasaki. Natlačilo samozrejme do Z1000 SX, čiže toto je za mňa jeden z posledných mohikánov, ešte keď si zoberiem možno od Bavoráka RSO, ale taká naozaj že športovo-turistická vec, ktorá kedysi bola strašne populárna. Táto kategória tých motoriek to akože valcovalo, to predajné rebríčky. Teraz to robia cestovné endura. Ale ja sa veľmi teším, že takýto model existuje a toto je veľká novinka, ktorá vás bude všetkých zaujímať. Čiže Versys, ten môžete mať aj v 650-ke, aj bol liter, teraz je po novom 1100-ka. Ten motor je jemne upravený, ale jednoducho od tej motorky presne môžete čakať, čo vám dávala doteraz extrémne pohodlie, záťah zámatového štvorvalcového litrového motora. Čiže toto je extrémny hltač kilometrov. A Kawasaki je veľmi športová značka. ZX-10R, jednoducho, keď chcete behať po okruhu, tak si väčšinou kúpite toto, alebo možno R1, alebo možno RSV. Áno, dá sa kúpiť aj RR, aj Panigale, tie sú zase cenovo úplne niekde inde. Čiže v rámci športových motoriek to Kawasaki dokazuje v šampionáte SBK, aj keď teraz posledný rok to tam Toprak brutálne povalcoval. A toto je asi najšportovejšia šeska na trhu, lebo keď si zoberiete R6, tu si môžete kúpiť už len bez papierov a CBR za mňa nie je až taká ostrá, až taká športová ako táto ZX6R. Ja som sa povozil na nej na cestách, len na okruhu som bohužiaľ nebol. Minulý rok v Toskansku na Kawasaki Ride, mimochodom veľmi dobrá akcoška, ktorú mali. Po šeske najmenšia z rodiny Ninja 4RR, čiže naozaj športová. Ja som celkom fanúšik takýchto motoriek, kedysi to bola ZXR 400, čo kvázi ako keby túto ju nahradilo. Vozil som sa aj na tejto štyrke, naozaj hore vo vysokých otáčkach to letí jak sprosté, na to, že to 400, tak to ide roztrhať tú motorku, ale neviem, no keby som už mal vyhodiť tie prachy, asi by som išiel do tej šesky ako do tej 400, ale zase z druhej strany toto je naozaj subtilná motorka, ak sa vám také niečo páči, tak určite sa na to pozrite. Toto je motorka, ktorá v podstate konkurenciu nemá. A ďalšia novinka, vlastne ZK 900 sú všetky nové. Sami vidíte, že chalaniš, každý na to sa dá, pozerá to. Úplne klasika, retro design, radový štvorovalec, aj s takým akože náznakom toho rebrovania. Toto brutálne dobre vyzerá. Za mňa tá motorka má parádne sedlo, na tom si nájde pozíciu naozaj úplne každý. No a na to, že to je v podstate retráž, to dokáže fungovať ako naozaj plnohodnotný naháč. Za mňa po Versysoch asi ťažiskový model, Z900 klasická, opäť novinka. Keď sa na to pozriete, tak Kawasaki naozaj, toto SEčko, aj tie povrchy, tak na tej motorke cítiť všetko, len nie rozpočet. Naozaj tá farebná kombinácia, všetko, jak to je zladené, to sedlo, prešívanie, tie materiály, naozaj sa s týmto Kawasaki pohrala a zaskopli tú motorku o ďalší stupienok hore. Jazdilo to vždycky dobre, naozaj taký, by som povedal, taký vyvážený, vyrovnaný naháč a krásne vyzerá. Ďalšia novinka v stánku Triumphu, Speed Twin 1200. Poviete si, že nejakých 105 koní plus minus, že čo to bude, ale pozrite sa na tie komponenty. Brembo, Marzocchi, vzadu Öhlins, je to RSO, čiže toto dokáže byť naozaj extrémne rýchla mašina a veď sa na to pozrite, ten trojuholník, to rebrovanie, to je úplná nádhera. Predajné rebríčky veľmi úspešne plní Tiger, tu je 1200 Explorer, čiže v podstate najväčšia vec v rámci Triumphu, kvázi konkurencia GS-u, Multistrade alebo 1390 Super Adventure. Ale čo sa mne veľmi páči, je nový Sport 800. Táto kategória tiež tak v podstate nemá nejak ako keby veľa zástupcov, lebo v podstate 17 vpredu, je tu nový motor, samozrejme trojvalec, tak ako je u Triumphu zvykom. Má to 115 koní, 84 Nm
a kvázi je to ako keby taká väčšia sestra 660-ke Tigre športu. Pozrite sa na to sami, v Inchebe vás to tu čaká. A zase poďme sa pozrieť teda na tú 660-ku, tá je tu v rohu. Čiže toto je 660-ka, ešte klasický, v podstate taký jednoduchší displej za mňa. Toto je strašne dobrá mašinka, ako keby na také bežné vozenie aj na začatie. A tento motor je veľmi podobný, ako je v Tridente 660. Ten dostal nový jazdný režim, je tam klasický trojvalec. Dizajnovo za mňa tiež veľmi vydarené, novinkou aj táto nová grafika. Pokiaľ rozmýšľate napríklad nad MT-07, Z650, skrátka takouto nejakou kategóriou, tento motor je za mňa v rámci konkurencie asi úplne topka. A veľmi zaujímavá vec, ktorú nájdete takisto v stánku Triumfu, je to Rocket, čiže bezmala 2.4, trojvalec, toto je brutálny autobus, jednoducho táto motorka extrémne žere zadné gumy, asi najviac na svete. A toto je limitka Evil Knievel na počesť kaskadéra, ktorý skákal cez takú fontánu. Veľmi zaujímavá vec, tieto hviezdičky, tak vyzerali kedysi kaskadérske prilby. Motorky, asi najväčšia legenda vo všetkými, čo si budeme rozprávať, Harley. Kto by nepoznal Harley Davidson, tento samozrejme v Inchebe nechýba. Ukážeme si 4 modely, ktoré tu môžete vidieť a z môjho pohľadu boli veľmi zaujímavé. Toto je taký ako keby prvý poctivý Harley, taký entry level street bob. Novinka už je tu so 117-kovým motorom. Ak vás to nejak ako keby by mýlilo alebo niečo, toto má plnú elektroniku, má tu trakčnú kontrolu, má to náklonové ABS-o, 3 jazdné režimy, čiže jednoducho je to naozaj plnohodnotná moderná motorka. Na takom ako keby opačnom chvoste ultra streetka. Tie kapotáže sú nové od minulého roku, ale teraz už tu máme aj kolenáčky, veľké platne nielen vpredu, ale aj vzadu. Máme tu dokonca zadné padáky. Jednoducho takto vyzerá luxusné cestovanie v podaní Harley Davidson. To, že Harley není len o kvázi strojoch, ktoré vyzerajú historicky a odkazujú na tie doby minulé, ale Harley sa chce páčiť aj mladým ľuďom, je presne tento stroj Pan America, ale sú tu dôležité tieto dve písmená, že ST, to znamená, že vpredu nájdem 17-palcové koleso, mám plne nastaviteľný podvozok, pozor, už nie elektronický, je to celé mechanika, čiže tá motorka už sa neznižuje, má sedlo v jednom kuse, je také nižšie, viacej v tom sedíte, čiže takto si nejak supermoto predstavujú v Amerike v Harley, ale v čom sú oni naozaj extrémni králi. Pozrite sa na túto CVOčku Street Glida. Prvá vec, aha, karbon vpredu, karbon na nádrži, karbon zradu na škrupine. Nie je to len o tom, že tu máme krásne lakovanie, ale podvozok, pozrite sa, obratené palice, hej. Mám tu brembáče, tie palice sú nastaviteľné, mechanicky nastaviteľné. Vzadu Showa s externými nádržkami, toto vyzerá úplne brutálne. Poď sa na to pozrieť. Tie externé nádržky takto, mám tu odskok, mám tu predpätie, mám tu kompresiu, 121 motor. Tu to nemá variabilné časovanie, ale má to len ostrúvačku. Má to niečo cez 120 koní, ale teraz si sadnite viac ako 190 Nm. Takýto motor dokáže pohnúť normálnym bežným 1,5 tonovým autom a jazdiť s ním bežným tempom. Má to dokonca aj trackové režimy, takže keď chcete rozbiť brutálne veľa peňazí, nech sa páči, stánok Harley. Čína, to už dneska nie je žiadna hanba, strašne veľa ľudí na tom jazdí a ja sa tomu aj nečudujem, pretože sú to dobre urobené motorky za dobré prachy. Začneme úplne od najmenších, je to 125, tá sa na našom slovenskom trhu ešte nepredávala, čiže je to v podstate novinka. Čo mladému treba? Naháč, ktorý má ledky, ktorý má TFT, relatívne nízko sedadlo a spĺňa to kategóriu do 11 kW, čiže za mňa to vyzerá celkom pekne ako celá tá rada NKček, čo je veľmi zaujímavá vec. CF Moto má nový trojvalcový motor a nový trojvalcový motor má v NKčku, čiže v naháči, je to 675, to vyzerá presne takto, aj to nájdete. Hej, v Inchebe.
Keď sa na to pozriete, je to trojvalec 675, no 675, kedy si boli 675 Triumfy, čiže neviem, že či tam odkiaľ fúka vietor, ale je to v podstate motor, ktorý má zhruba nejakých 90 koníkov a bezmala 90 Nm, celkom slušné parametre a úplne, teda plne nastaviteľné predné palice, takisto vzadu je tam predpätie, je tam odskok, čiže podvozkovo to vyzerá naozaj celkom poctivo a pokiaľ máte radi riadidla dole kopcom, tak toto je niečo veľmi podobné ako NKčko, má to v podstate veľmi podobný motor, veľmi podobný rám, trošku zmena na podvozku, takisto hovorí nám tu 66 kW, čo je 90 koní a 68 Nm. Mne sa tento predok páči, tie ledky, keď svietia, toto, trošku mi to pripomína Panigalu, ale odhľadnúť od toho, je to dizajnovo naozaj veľmi pekne zvládnuté a neváži to veľa, 189 kg nie je akože zlá hodnota. Enduráci, teraz pozor, máme nové MT 700. Ak si pamätáte, 650 MT bola prvá v podstate, ktorá tak na Slovensku, aspoň z môjho pohľadu CF Motu vyšlapala cestu, potom prišla inovovaná 700 a teraz je tu úplne nová 700, ale keď sa na to pozriete spredu, tak každý kúka, že však to je 800 MT, nie, toto je 700, úplne nová, vypletané kolesa, to MT vyzerá viacej ako keby tak akože enduroidne a naozaj odkazuje na tú veľkú 800. A čo sa týka 800, s nej spravili kvázi ako keby takú R-kovú verziu, oni to volajú, že MTX, čiže dostanete vpredu 21, vzadu dostanete 18, 240 a 260 zdvihy, čiže naozaj veľmi, veľmi vysoké zdvihy. Podvozok je plne nastaviteľný, tá motorka je tu úplne štíhlunká, relatívne vysoko, široké rajdy, čiže do toho endurka toto vyzerá akože veľmi, veľmi fajn. Dokonca nádrže, ako mali 790 KTM, sú po bokoch, aby to znižovalo to ťažisko, aby to bolo celé nižšie, nech sa v tom endure s tým jazdí lepšie. Čiže CF Moto, treba to Čínu brať vážne, ja už som to povedal pred 10 rokmi. A sme v Suzuki a za mňa asi najväčšia novinka je práve toto DRZ 4. Toto je extrémne ľahúčka motorka, 154 kg, má to nejakých 38 koní, 38 Nm, jednovalec, tí čo DRZ to poznáte. Suzuki to vyrába v dvoch verziách, toto je SM, čiže super moto. Má to nastaviteľné predné palice, nastaviteľný podvozok, celkovo tá mašinka pôsobí celkom takým kompaktným dojmom. Pokiaľ by ste chceli ísť aj mimo cesty, poďte sa pozrieť sem na tú druhú verziu. Toto je verzia S, ktorá má vpredu väčšie kolesa, vzadu samozrejme takisto, čiže motard je na 17-kách. Toto máme obuté na väčších kolesách, inak je tá motorka veľmi podobná, až by som povedal, že totožná, motoricky úplne takisto. Poďme sa pozrieť ale na jednu brutálnu legendu. Ja som strašne rád, že tá motorka ešte stále žije. Poďme tu, chlapci si na to sadajú. Toto je v podstate posledný Mohikán, pretože ZZR, čo bola kedysi 1100, potom 1200, 1400, kedysi, čo si pamätáte, tí, čo ste možno takí starí ako ja, to bol kedysi strašný highlight. Superiť, kto má najsilnejšiu, najrýchlejšiu sériovo vyrábanú motorku. Potom prišla Busa, je to pomenované podľa Sokola, ktorý sa pustí strmhlav a dosahuje rýchlosť viac ako 300 km za hodinu. Tá motorka dostala kopec inovácií, ale to, čo je podstatné, to tam stále ostalo. Čiže 1.3 štvorvalec, ktorý jednoducho ide neskutočne rýchlo. Kochajte sa, úplná nádhera. Hneď vedľa máme GSX-S 1000 GX, čiže v podstate ako keby z môjho pohľadu, ak poznáte BMW S1000XR, čo asi pozná každý, tak toto je nejaký taký ako keby japonský derivát XR. Versys je oproti tomuto o mnoho taký ako pohodlnejší, cestovnejší, ale toto má jednoducho tie gule, lebo to má štvorvalec litrový z GSX-éry, myslím, že z K5, ak si dobre pamätám, ale máte podvozok s trošku vyššími zdvihmi a nemáte to GT-čko, ako je tu, ale sedíte tu spriamenie. Za mňa táto motorka je vec, ktorá jednoducho má dať čo do seba a dáva zmysel. Čiže rýchly cestovateľ v podaní Suzuki je označený GX.
Indian, začíname ako ináč. Podľa mňa najlepšia motorka, ktorú robí FTR, toto je ešte špeci verzia s karbonom, ale čo je nové pre rok 2025, Touringy, obrovské veľké Touringy majú novú pohonnú jednotku 112 kubických palcov, čiže viac ako 1,8 litra. Toto je konkrétne Roadmaster. Je tu kompletne prepracovaný rám, podvozok s obrátenou vidlou, s radiálnymi brzdami, má to ABS, má to trakčnú kontrolu, ABS je samozrejme citlivé na náklon. Ak ho chcete mať ešte vo väčšej výbave, tak je to Pursuit Dark Horse. Čo k tomu dodať? Na toto sa len kochajte. Ak sú pre vás Touringy príliš veľké, tak za mňa veľmi vydarená pohodná jednotka, ktorá je v modeloch Scout, môže byť aj litrová, alebo 1200, Scout Bobber, to je úplná klasika, úplne čistá línia, balónové kolesa, toto je naozaj pekná mašinka. A medzi čínskymi výrobcami samozrejme nechýba ani Vogue, mali sme od nich 525 DSX, teraz novšia 625, úplne nový dizajn, za mňa veľmi zaujímavý model, DSX Touring 900, takisto aj 800, čiže tieto motorky majú pôvod BMW, čiže to už asi všetci vieme, ale čo mňa veľmi zaujalo, Vogue sa pustilo aj do športových motoriek, je to 660 RR. Čiže dole kopcom riadidla, keď sa pozriem na tú ergonómiu, veľmi úzučké sedadlo, čiže bude z toho veľmi dobrý došlap a tie riadidla sú nie až tak nízko, čiže za mňa to bude akože skôr tak na ulicu motorka, lebo keď sa na to pozriem, má to 100 koníkov, OK, dobre, ale oceľový rám, palice sú tuhé, nedajú sa nastaviť, takže skôr to bude na také ako keby dennodenné jazdenie pre tých, ktorí máte športové motorky radi a máte možno krátke nohy alebo slečný. Samozrejme, čo nesmie na športovej motorke dneska chýbať, krydielka máme odfajknuté, takže dobre. Priznám sa, že toto v pláne vôbec nebolo, ale zbadal som to a nedalo mi nezastaviť sa. Kove 450 Rally, tieto stroje, pozrite sa na to, jak to vypadá, hej. To jednoducho brutál veľké zdvihy, nastaviteľné podvozky, toto je vyslovene endurová motorka, z ktorej je spravená rally motorka, veľké kolesa 21-18, českí kolegovia už majú aj nejaké testy z toho porobené, mňa to veľmi zaujíma, pretože áno, hej, tá cena tam už nie je taká akože úplne, že za nič, ale jednoducho keď tú motorku robíte poriadne a čo pozerám na to a poriadne spravené to je, tak to musí niečo stáť, ale akože takto má vyzerať Origoš Rally motorka, že akože najväčším celkovo celosvetovým výrobcom motocyklov je, myslím, že ešte stále Kivej a keď poviete Kivej, tak väčšina Slovákov si predstaví nejaký skutrík, ale v Inchebe nájdete napríklad 450 QR-ko, v podstate rallyová ako keby replika, úplne z opačného rohu. Cruiseríky, aj takýto Power Cruiserík MBP, ktorý je v koncerne s Kivejom. V tomto stánku takisto nájdete zase oživené talianske značky ako Morbidelli alebo Benelli. Z Benelli testovali sme napríklad Leoncino, to máme tuto na ľavej strane, to tu nájdete Leoncino Trail 800. Veľmi zaujímavá motorka, konkurencia Honde MSX alebo Monkey TNT alebo v podstate Tornado Naked 125, taká maličká vec. Ďalšia vec, ktorú sme mali v redakcii a ja mám na to celkom dobré spomienky, SVM-ko 6 Day, také akože dosť silné retro, ale mňa to s tou mašinou naozaj celkom bavilo a keby ste chceli ešte väčšie retro, Silverways, T-čko, naozaj toto, jak keby bolo spred 40 rokov, ale vyzerá to úplne na jednotku, čiže aj takéto zaujímavé stroje tento rok nájdete v Inchebe.